Zdraví vás Swagger, Neger, rýchlo sa s tou prever. Prvý deň natáčania albumu Fenomén. Však Fenomén bol odraz toho, že som už nebol iba rapper, ale zabrdal som do všetkých možných štýlov, takže menil som cieľovky. A Fenomén bol odraz tej doby. Že proste rap sa stal natoľko populárny, a tak proste menil tie štýly. No prepáč bolo venované ľuďom presne, však už dajme prvú vetu, že prepáč, že som jediný, čo hreší, všetci ste bez chyby, tak to ma veľmi teší. Takže to bol pre tých, ktorí na mňa ukazujú, že hreším, ale pritom hrešia tiež. Prepáč, že som není iba rapper, som multitalentovaný čavo, trendsetter, čiže no prepáč, že som teda není iba striktný rapper, ako by si chcel, ale som proste multi. Takže skladba má tam ako veľké odkazy, úplne si pamätám presne, čo som prežíval. No lebo som videl proste niekde niekoho vo vycvokovanej bunde. Tak ja som mal vestu a povedal som, že táto vesta, keďže je vycvokovaná, tak vyzerá dobre, veš. Hotovo. A odcvokoval som si aj tenisky, kámo. Čo je akože ikonické. Fenomén sme točili normálne v Bratislave a mesto za nami bolo, som bol na troch vežách v Bratislave na streche, kámo. Bol som proste tak plný rapu, že už mi taký obyčajný rap nestačil. A môžem povedať, že album Fenomén má podľa mňa asi najväčší úspech zo všetkých tých albumov, pretože ani jeden z tých albumov nepredbehol tak dobu, ako tento. A zo stupom času, keď si to celé ako premietnem, celý ten priebeh tej histórie, tak Fenomén má podľa mňa jednu z najväčších stôp v rapovej kultúre. Prepáč, že už nemôžem, toto sú fakty, som fenomén.